Čaute ľudia od dnešného videa, dneska si zahráme FNAF 3 a aby ste neplakali, že hej čučurus, natoč video v druhej noci, čučurus, ty hráš furt iba prvú noc. Dneska budeme hrať 2 noci a ak ešte niečo takéto bude počuť, no tak more zavolám na vás Springtrapa. No ideme a ukážem vám 2 sekrety v tomto videu. 2 sekrety vám ukážem proste v tomto videu. No tak sme tu. Chodopy. Normálne. No tak rovno vám tu môžem ukázať prvý secret. A to je, musím nájsť tú kameru, kde ten, jo. Keď kliknete na tento obrázok Balloon Boya, no tak sa objavíte v takejto minihre. To si teraz prejdeme. A táto minihra má tajnú sekciu. Mobil funguje úplne debilne. Prečo môj mobil funguje úplne debilne? Bože. Sorry, že sa teraz nehýbem, ale môj mobil proste... jo. Wow, dokázal som sa pohnúť. Proste môj mobil zažíva teraz krízu. Doslova krízu stredného veku. Lebo on nefunguje, proste ja potrebujem ho nechať opraviť, lebo tento mobil má úplne rozdrbané sklo. Tento mobil má rozdrbané sklo. A prísam Bohu, že sa zabijem k tomu. Zabijú sa. Zabij mne. Zabij mne. Zabij mne. Ubehlo iba 2 minúty od videa a už kvôli môjmu mobilu mám chuť spáchať samovraždu. More. Tak už tam skoč, ty balón dement. Ty balónsky more, balón dement. Balontos. Dementos. Hovňukos. No tak poď, Baunkos, Dementos. Hovorím vám, že možno vyzerám, ako keby som bol totálne dementný v tomto videu, ale ja nie som, len mobil funguje mi na hovno. Vieš čo? Ja to strihnem a keď pozbieram tie debilné balónky, tak sa vám ozvem. Wow, ľudia, dokázal som to! Do riči! Normálne, že... After all my life, finally. A teraz musím znova vyskákať pre ten debilný secret. Jeden balónik nám ešte chýba. A keď ideme sem, no tak takto jumpneme. Keď ideme sem, no tak tu takto jumpneme. No vidíte, jak sme úplne rozgličovaní. Jak glitchos, pičos, dementos. Nejaký počucí Balloon Boy a nejaké debilné strom, ktorý mňa
A tu je posledný balónik, ktorý už zoberiem na video. Tam musíš doskočiť. Ale sa začal kryť stredovek. Wow. A dohral som kompletne celú tajnú minihru. Ďalšia minihra je v noci. Je v noci 2, takže si budeme musieť nejakú chvíľu počkať. Čiže zatiaľ to strihnem, no. Ľudia, tak to máme druhú noc a ešte nás čaká minihra. Čaká nám to tu jak debil. Hráme za Faderyho Fazbera. Za Faderyho Fazbera. Fazber. Ja som Fazber. More tu je nejaký fialový Fazber. Viem, že to vyzerá, že má 0 IQ, ale ako som už povedal pri tej prvej minihre. Ja mám rozmaný mobil na sračky. Ja nechcem ísť do boku hra. Ja chcem... Co to? Brokým sa ja spamätám, tak to je Shadow Freddy, tam jamu vystojí. Dobre, sme tu. A teraz by nám mal rozdrbať Purple. Problém je však ten, že ja, keďže som super duper inteligentný, samozrejme, že nie som inteligentný, som totálny dement. No a v tejto minihre je jedna nápoveda. Nápoveda, ktorá by nám mala odomknúť ďalšiu tajnú minihru. Čiže ja to strihnem, keď tú nápovedu budem hľadať, aby ste tu nemuseli na Freddyho Fazbera pozerať, ako chodí po pizzerii. Chcel som nás tú nápovedu, no žiaľ. A tam rozmrdavujem Afton. Čiže to znamená, že ja tým pádom musím ten kód rozúštiť sám. Každopádne je to na tejto kamere, no. Moment, bum, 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 bum. Yes! Mal som pravdu, som je tu levidujúca hlava. A tu musíme go zbierať. Tu levitujem s tou hlavou. Mám 6 manglu. Oh shit. Utekaj, ty suka. Shit. Som v Dobre. Už to násilie začína pomaly, takže asi ukončím toto video a ďalšie secrety budú, neviem kedy. Tak čau.